Nachádzame sa v Edieri, v hoteli Edier Park. Na kamere mám Daniela Jurča, slovenského reprezentanta v silovom trojboji. Čau, Dano. Čauko. Prišiel som aj s kamerkou včera pozrieť chlapcov, slovenských reprezentantov a rozhodol som sa, že niektorý z nich vyspovedám. Jeden z nich je Dano a čo by som len tak prezradil, Dano je talentovaný pretekár, všimol si to aj McNamara z Irska, skvelý pretekár. Takže povedz nám o tom niečo bližšie. Ako s McNamarom, ako ste v styku, to nejako sponzoruje, či dresy ti dal? No, mi posiela dresy väčšinou. Cez YouTube sme to zmenili. Neviem, tak on keď má jeho používané, tak aby som nemusel kupovať a jednu kusku, môže mi to dosť dvihne výkon a tak. Takže je to veľká pomoc. No, aké dresy ti poslal? Tak metal na drepy, potom na tlaky Phenom a na ťahy Titan Centurion. A dneska som videl, že aj on tu bude súťažiť. Rozprávali ste sa spolu? No, mi hovoril, že mi dá, potom mi venuje, keď dodrpuje jeho dres na drepy. Čo je dosť kvalitné. Dneska po súťaži? Tak to je výborná správa, nie? No. Vieme, že už máme po súťaži. Máš za sebou súťažný deň, aké výkony si dneska predvedol a ako si dopadol? Tak drepol som 195, čo bol môj slovenský rekord. 122,5, no 120 nie je oznámy, čiže štvrtý 22,5, čo bol európsky rekord 16-17 a potiaľ som 185, tiež slovenský rekord. Čiže toto som mal 490. Takže všetko slovenské rekordy? No. Tak paráda. Spokojný si s tým? No, som spokojný. Takže a priestory, súťaž, ako organizačne sa ti to tu pozdáva? Tak dobre, všetko okrem tej hudby. Hudba, čo je na to zlá? Tak dosť slabé to je. Že potichšie? No, aj potichy. Ubytovaní ste kde? Krištof, myslím. A odkedy si tu vlastne a s kým a koľko vás tu je? No do toho kaptečku sme skoro celý klub, pokiaľ Maťa Sobeka. Maťa Sobek vynecháva? No, vynecháva. Až teraz nabiera do 8 dvojky, tak neskôršie sa ukáže. A tvoja najbližšia súťaž, kde uvidíme ďalšie slovenské a európske rekordy? Tak cez prázdniny tu nebudem, čiže keď stihnem prípravu, no, tak pojem Riga Lotisko a keď nie, tak Gibraltar až na konec roka. A kde sa chystáš cez prázdniny niekde na brigádu? Zarobiť nejaké doplnky a možno dres, a možno nie dres, netreba, McNamara pošle. No a čo dneska, ideš oslavovať? Tak oslavovať ani nebrať, musím najprv ostatní odsúťažiť, pomáhať im a tak potom na tak to spoločne oslavíte, nie? Dobre, ďakujem za rozhovor, veľa úspechov a verím, že rekordy budú stále vyššie a vyššie. Ja ďakujem. Čau. Čauko.